Tretia vec, o ktorej by som stratil rád pár slov, je zaradenie, moje zaradenie do výborov. Budem členom v dvoch výboroch, v jednom budem plnohodnotný, v druhom budem náhradník. Ten výbor, v ktorom som plnohodnotným členom, je výbor tzv. IMCO. Je to výbor pre vnútorný trh a ochranu spotrebiteľa a to, čo tam plánujem robiť, je dávať veľký pozor na to, aby pod rúškom ochrany spotrebiteľa sa neschvalovali normy, ktoré budú zhoršovať podnikateľské prostredie, ktoré budú umožňovať nárast domácej byrokracie a v dôsledku týchto dvoch vecí, ktoré budú zvyšovať nezamestnanosť. Toto považujem za veľmi dôležité, lebo to, čo je to najväčšie aktívum Európskej únie, to je práve spoločný trh a to podnikateľské prostredie, keď sa bude naďalej zhoršovať, tak ako sa doteraz zhoršuje, tak nepomôže ani len ten spoločný trh a na počet nezamestnaných bude ďalej narastať. Ten druhý výbor, ktorým som členom, je náhradníkom, je výbor pre kontrolu rozpočtu a pod tento výbor patrí aj OLAF. OLAF je Európsky úrad pre vyšetrovanie podvodov, najmä podvodov spojených s eurofondami. A ja som už pred 2 mesiacmi podal prvý podnet na OLAF. Zatiaľ som žiadnu odpoveď nedostal a budem sa teraz už ako europoslanec dotazovať, budem sa intenzívne dotazovať, prečo som po vyše 2 mesiacoch nedostal ani len potvrdenie o prijatí tohto podnetu. A tiež sa budem dotazovať, ako si páni predstavujú ďalšiu spoluprácu. Myslím si, že ak sa budem dotazovať ako člen výboru pre kontrolu rozpočtu, tak budú to brať o niečo vážnejšie.